Bežíme. Ahojte, vítam v dnešnom videu. Takto na telefon som sa rozhodla natočiť moje video o druhom pôrode. Pauli, toto je správa pre teba. Ty si ma k tomu v odzolkách dokopala, pretože s dvojčkami po 6. nedeli a ešte so starším synčekom. Keď ty ideš točiť, a ja idem točiť. Už nemám žiadne výhovorky. A odkladala som to, lebo som lenivá, lebo som radšej pila kávu, bola som ticho, ako hovoriť do videa. Ale teraz, keďže nespí celá posádka, tak aj s Leonkou s hviezdou programu vám pospomínam dneska, aký bol môj druhý pôrod, takže ak vás to zaujíma, tak v takomto nenaštelovanom prostredí vám to porozprávam. Aj Leonka sa chcela zúčastniť, zjavne k tomu má čo povedať, však ona je vlastne hviezda programu. Aby bolo jasné, poradila som v nedeľu, ale ideme už od štvrtka, pretože v štvrtok sa stala veľmi zaujímavá vec a vtedy sa mi ako keby spustil pôrod, si myslím, pretože vo štvrtok o 3. ráno som išla na WC s tým, že cítim, že sa zo mňa niečo leje. Leje spôsobom, že ako keby mi praskla plodová voda. Ja som si myslela, že mi praskla plodová voda, ale nie takým spôsobom, že priamo, ale z toho, čo sa mi dialo, tak som si myslela, že niekde na boku sa mi to spustilo a pomaly zo mňa vyteká tá plodová voda. Čakala som ale do 6. ráno. Do 6. ráno sme zobudili rodinu, nech prídu postražiť Elenku a išli sme do pôrodnice už nabalení. Urobili mi test, kde zistili, že vlastne to nie je plodová voda. Tak som sa aj potom smiala na Instagrame, že som sa asi popíšala. A spätne, retrospektívne, keď sa na to pozriem a teraz, a nebolo to moč, určite to nebol moč, veď viem, odkiaľ sa to berie, ale nechcela som to rozbrať na internete. Proste moje telo sa začalo čistiť a pripravovať. Za mňa sa permanentne, potom ešte 2 dni nejaký výtok lial. Doslova lial, furt som si musela meniť také tie veľké už vložky, ale plodová voda to nebola. A potom som vlastne mala vybavenú pani pôrodničku, ktorá mi povedala, že OK, tak v piatok príďte na kontrolu. V piatok som bola na kontrolu a bola som ani neotvorená. Ešte som stále bola taká nejaká tuha, ale smiala sa, že to kľudne sa môžeme ešte večer vidieť a už môžete rodiť. No a nechcem to nejak predlžovať, ale potrebujem vám povedať presne dôvody, prečo to bolo celé takto. Ja som mala prvý pôrod taký, že som začala tie kontrakcie cítiť až tesne pred pôrodom. Už tie tvrdé, silné kontrakcie, keď už rodíte, ja som začala cítiť až tie. Predtým som kontrakcie necítila. A keďže druhý pôrod má byť niekedy oveľa rýchlejší ako ten prvý, ja som sa naozaj bála, že porodím niekde v aute. Aj keď máme nemocnicu 15 minút autom, ja som sa bála, že porodím v aute, takže ja som preto aj tak prvýkrát tam išla. A mari sa mi, že som tam bola ešte aj druhýkrát na urgente s tým, že ja asi rodím. A neviem, či to nebolo v ten piatok alebo v stredu a potom vo štvrtok. A čiže ma prehliadli a povedali, že nič sa nedieje. No, dosť sa do mňa tak pozerali, veď ste druhá rodička, veď by ste mali vedieť, ako to je. No presne som aj vtedy vysvetľovala, že ja sa bojím, že to nestihnem do nemocnice. A keď už sme prešli teraz do soboty večera, tak o 7.08, keď som uspala Elenku, som si išla rovno dať niečo teplé na kríže, pretože ja som pravidelne mala posličkov, ale takých silných. A už som proste tie kontrakcie vedela aj si nastopovať pri Elenke. Pri prvom pôrode som si kontrakciu nevedela stopnúť ešte ani v pôrodnici, keď som sa otvárala, som jej nevedela povedať, kedy kontrakcia prišla, kedy odišla, ako dlho trvala, nie. Teraz pri Leonke som vedela. O 7. večer v sobotu som začala cítiť tie kontrakcie. Už som ich mala fakt asi tretí večer za sebou. A tak si hovorím, idem to rozbehnúť, ja už som proste nejakým spôsobom chcela porodiť. Keďže každý večer som mala trápenie, už som bola na tom urgentnom príjme ako verejná pečená, takže som si dala tú podušku na kríže a nejak sa to všetko stoplo. Išli sme si ľahnúť a o nejakej 9. zrazu začali chodiť také vlny. Ale také bolestivé kontrakcie, že do 12. večer som sa tak doma vytrápila, už so slzami v očiach,
už bola celá rodina u nás a už som proste vedela, že to sú kontrakcie každé 3 až 4 minúty, že to už proste ma neotočia snad na tom urgente, že mám ísť domov. Že to už asi naozaj rodím. A ako som sa pri prvom pôrode tak tešila, bola som z toho nadšená a urobila som si make-up a najedla som sa a prišla som do pôrodnice, že há, tu ma máte. Tak pri pôrode s Leonkou som objala mamku v slzách, že idem na to. Ale vedela som, že taký mindset je úplne najhorší, aký môže byť. Ešte sa nič nedieje v podstate a ty už plačeš, takže som sa nejak prenastavila. A nie, ako sme boli v porodnici, tak sa mi to preplo. Už som sa snažila byť taká nad vecou. V porodnici ma prijali o polnoci. Iba sa nás spýtali na kontrakcie. A ja som povedala, že každé 3-4 minúty pani doktorka, ktorá tam bola vtedy, ma pozrela a povedala, že som otvorená na 2 cm. A vtedy si hovorím, nie, ďalších 24 hodín sa tu budem trápiť. A tak som rozmýšľala, že dobre, vezmu ma hore, lebo už mám tie pravidelné kontrakcie, ja sa tu teraz budem celý deň otvárať, tak Janka pošla domov, nech ide za Elenkou a keď budem rodiť, už ma aj tak boli dohodnutí, že keď budem rodiť, tak v podstate ho zavolám. Zavolali sme rýchlo aj mojej pani doktorke, nech príde. No a pokiaľ ma vyniesli na vozíčku na 17. poschodie v Košickej nemocnici, tak... Čo, kvetoček? Tak pán doktor, ktorý tam vtedy mal smenu, sa ma pýta, či ma môže prehliadnúť. Ja už som mala silné kontrakcie, to proste bolo nepríjemné. Ja už som nechty zuby zatínala, ja som tam sa silno rozdychávať. Či ma môže prehliadnúť. No takže pán doktor sa ma opýtal, či ma môže prehliadnúť. Ja som povedala, že áno, myslím si, povieš mi, že som na 1 cm. Lebo čo ja viem čo. Pozrel sa a povedal, že som na 7. A ja som vtedy skoro odpadla. Prešlo možno 30 minút, odkedy som bola prvýkrát prehliadnutá. Po 30 minútach na 7 cm. Ja som nevedela, čo mám robiť. No a čakala som na Janka, teraz mi napadlo, lebo som si zavodla tehotenskú knižku doma, keďže toľkokrát som chodila hore dole, som si ju proste niekde potom založila už. Takže on išiel po tehotenskú knižku, ja som tam samozrejme vyplňala tie dotazníky s nimi, predýchala som každú jednu kontrakciu, si pamätám. No a potom už prišla hneď aj moja pani doktorka. No a dohodli sme sa, že pôjdem na klistýr. Ja som za túto možnosť rada. Každý má vlastne, asi si myslím, že je aj možnosť odmietnutia toho klistíru, ale ja som za. Mne to pri tom tak lepšie spraví, aj sa tak lepšie cítim. Klistír mi to rozbombardoval na pecky a začali také kontrakcie, že našťastie tam ostal Janko. On sa zaprel rukami, stal, robil mi oporu a ja som sa takto na ňu zavesila, alebo tak som sa naňho chytila, čupla som si. A vlastne úplne som celú silu do ňoho, ty si vzteká preto, celú silu som do ňoho investovala na to, aby som tie kontrakcie predýchala. Asi 2 dni predtým som si pozerala video, ako dýchať na kontrakcie a je to perfektná vec sa tu naučiť pred pôrodom. Nadýchujete sa pár sekúnd, počítate si a vydýchujete sa pár sekúnd. Nepamätám si presne, koľko to bolo sekúnd, ale vedela som, že stačí mi 5 takýchto nádychov a výdychov a mám po kontrakcii, že tá kontrakcia trvá približne minútu, takže to bolo fantastické. A ja som bola úplne uvoľnená a nadýchla som sa nosom asi 6 a neviem, či 8, 6 a 8, niečo také podobné to bolo. Väčšinou, keď má žena bolesti, tak zatína zuby, alebo nie žena, ale niekto, tak zatína zuby, tu bolesť sa snaží ako keby tým spôsobom schovať a zbaviť sa jej, ale pri pôrode potrebujete tú bolesť, aby ste sa otvárali, aby ste šli rodiť, takže takto som si to počítala a celý pôrod som úplne takto jemne, takto pomaly dýchala, aby to išlo. Bolo to extra. Hneď po klistíre hovorím, prosím si, epidurál. A hovoria mi, že už sa nedá. A každú chvíľu chodila pani doktorka aj s asistentkami na chodbu. Ja som sa tam prechádzala s manželom pozerať,
že už máte tlaky na konečníku? Tak som sa smiala, hovorím, že pani doktorka, keby má tlaky na konečníku, tak to bude vedieť celé oddelenie. Už keď sa mi zastavilo takéto urgentné chodenie na vecko, že som vedela, že už nepôjdem, tak som išla už na porodnú kozu a pani doktorka sa ma opýtala, že hovorí, že už som otvorená na 8, či môže prepichnúť plodovú vodu. A ja už som vedela, že to už vtedy budem rodiť. A pritom, ešte keď sa pozrieme na môj prvý pôrod, tak som prišla, bola som otvorená na 3 cm, prepichli mi plodovú vodu a rodila som až o 12 hodín na to. Takže, ale teraz, ako to už bolo celé, aké boli silné kontrakcie, aký som z toho mala pocit, ja som vedela, že keď tam budem ležať na tej koze, prepichnú mi vodu, že sa spustí pôrod. A presne tak sa stalo. Prepichla mi pani doktorka plodovú vodu, inak to neboli. Len počujete také tupé pk a vtedy z vás ide plná vody. Tak už som tam ležala, ale stále bol Janko pri mne a stále som sa mohla ona druhou rukou chytať a držať a predýchavať to. Toto mi veľmi dobre robilo, že som celú tú moju bolesť dávala do neho. No a tak sa ma pýtajú, dáte si rajský plyn? A aj keď som sa vás na Instagrame pýtala, tak boli na to všelijaké. Čo sa deje? Všetko dobre nakoniec dopadlo. Ideš si zaškať na brúško teraz? A keď som sa vás pred porodom pýtala na Instagrame, že čo vy a rajský plyn, lebo som vedela, že také niečo sa u nás bude núkať, tak boli rozporuplné reakcie. Vedela som ale, že ten rajský plyn bolesť netlmí. No keď už cítite tú bolesť, tak ja by som vzala ešte aj vazov po hlave, keby mi povedali, že to nejakým spôsobom sa odreagujem trošku. Takže som povedala, dajte rajský plyn. No. Poviem vám, ako to s ním bolo. Stále rozmýšľam, či by som aj pri ďalšom porode, keby som nemohla epidural siahla po rajskom plyne, a asi áno, pretože fakt vtedy topiaci sa aj slamky chytá. Rajský plyn. Prvá vec. Treba to mať na tvári a aj dýchať, aj vydýchovať s tým. Ja som sa stále nadýchla, vydýchla. Potom som to držala v ruke, lebo som čítala, že niektoré ste sa toho tak predýchali, že vám potom bolo extrémne zle, takže ja som si dávala pozor. Ale hovoria mi, nechajte si to na tvári a dýchajte poriadne zhlboka, nech vlastne ten rajský plyn. No čo sa stalo? Začalo mi mravčiť v perách a tak po tvári. To bol taký príjemný pocit, že dobre, niečo sa deje. Začalo, mala som dobré videnie, ale bolo to už také ako keby bol tam nejaký delay. Prisám, že ja som si myslela, že sa mi zmenil hlas. Ja som si myslela, že rozprávam takto. Normálne, keď som rozprávala, takýto hlas som počula. No, mama taký hlas počula. Hovorili mi, sústreďte sa, tlačte, neviem, aké veci. Ja som riešila, že ja vlastne tu nejak veľmi veci nevidím, že divne rozprávam. A keď som si myslela, že tlačím, tak som cítila, ako mi dáva asistentka po zadku a hovorí mi, vy zatínate zadok. Chápete, ja som si myslela, že tlačím, lebo už som rodila a oni mi hovoria, že ja zatínam zadok. To spôsobilo ten rajský plyn. Bolesť bola taká, ako má byť, taká echt. Kričala som. Ja som krikľuň. A Nevedela som vytlačiť lejku. Bolo to z toho rajského plynu pre mňa nemožné. Ja som nevedela zapojiť to brucho, ja som nevedela presne. Viem, čo mám robiť. Nevedela som to spraviť. Ten sústrediť sa a takto spraviť som nevedela. Spýtali sa ma, môžeme vám pomôcť zatlačiť sa brucho? Hovorím si. Samozrejme, teraz som vedel, to už ste mali dávno. Hovorím, áno, prosím. Tak presne mi tak urobili a pomohli mi. Ja som vlastne vtedy aj nejako už vedela trošku lepšie potlačiť. Porodila som. Druhý porod bol bez nejakých nástrihov. Viem, že som mala nejaký kozmetický steh dnu. Čiže to bolo úplne inako pri prvom pôrode. Ale mala som potom hematom. A hematom bol asi taký ako paradajka.
hebatom som mala. Naštudujte si, čo to je, keď nechcem to až takto rozoberať. A to bolo kus nepríjemné. No, ale mama sa to natierala a zmizlo to tak do 6. nedeľa to bolo preč. Takže tak. A narodil sa tento malý človek. Mene hovorili celé tehotenstvo v 3. trimestri, že bude malička. A že Elenka mala 3800, takže ona bude maximálne 2900 mať. A ja som sa bála, že také malé krhké bábetko, že či to nebude nejaký problém, keďže jedno dieťa o kilo viac, že prečo, čo a jak. A nakoniec sa mi narodilo 3,5 kilové dieťa. Takže som veľmi rada, že táto odchýlka, ktorá stále je na ultrazvuku merania, bola smerom dole a že si nakoniec mala 3,5. A pobyt v porodnici bol fajn, teraz som sa veľmi tešila domov, s Elenkou som tam chcela byť čím dlhšie, s Lánkou už som chcela ísť domov. A keď mi povedali, že budem ešte jeden deň v porodnici kvôli žltačke, tak som si trošku slzu pustila, lebo už som sa veľmi, veľmi tešila domov. A druhé babetko je úplne iné, ako je to jedno. Teraz som si v nemocnici oddychla. V porodnici som si oddychla, úplne som to tak inak zresetovala. Aha, a ešte zaujímavé veci. Hneď po porode Leonku vzali ju odvážiť a nejaké tie veci. A to bolo fakt, že 2, 3, 4 minútky. Potom ju prišli dať na bonding a pani doktorka sa pýta, chcete vidieť placentu? A ja že, jasné, áno. Tak som videla placentu. To bolo super. To bolo veľmi super. Také, že pri druhom porode som si zažila ešte aj placentu. Pri prvom mi ju neukázali. A mala som Lenku na sebe a krásne sa písala. A bol tam celý čas s nami Janko. Čo tiež som po prvom porode, keď si pozrite moje prvé video, som hovorila, že nebol tam. A celý deň som tam bola a by sa tam nudil, aby mi tam zavadzal. Teraz presne všetko malo tak byť. Tento porod bol rýchly, mal sa ho zúčastniť. A bolo to celé také pekné. No a čo vám ešte som zabudla povedať, čo hneď keď vypnem kameru, tak budem ľutovať. Je to všetko z toho môjho porodu. Bol rýchly, v podstate o polnoci sme prišli do nemocnice a o druhej ráno som porodila. Takže to bol express, ako sme to nazvali s pani doktorkou. A bol to samozrejme iný porod ako ten prvý. Bol rýchlejší, či bol ľahší, horší, neviem. Bol náročný. A už tu mám takúto o chvíľu 5-mesačnú fešandu Lenku. Tak sa vytešujem z toho. Som aktívna na Instagrame. Tam ma nájdete každý deň a stále. Ale tu na YouTube som teda menej. No tento príbeh som vám sľúbila a nenechala by som si to uísť natočiť. A dostávam otázky na Instagrame, či sa plánujem vrátiť na YouTube, alebo či už nie. Jasné, že sa plánujem. Ale toto sa pred chvíľou narodilo a už má 5 mesiacov. Takže mám trošku teraz priority detičky a keď potom už budú také nezávislejšie odo mňa, keď už budú napríklad chodiť do škôlky a už ja budem mať trošku aj viac času, tak potom sa vrhnem do videí a sa ma nezbavíte. Chystáme sa možno aj na nejaké výlety, poprosíme tatika, aby trošku pokamerovala, aby boli aj nejaké vlogy, aby sme mali na pamiatku a radi sa vám s nimi podelíme. Ale už to nie je také časté tu, ako to bývalo. No, YouTube je moja srdcovka obrovská, takže sa vôbec nechystám to ukončiť. V žiadnom prípade. A zase som sa rozkecala, ale som rada, že ste toto video pozreli, že ste to boli so mnou. Ďakujem Pauli ešte raz. Choďte si pozrieť jej kanál a jej YouTube, že si ma k tomu takým svojím spôsobom dokopala a hecla. Sa veľmi k tomu teším, aj že vzniklo toto video, aj že vznikol tento malý človek. A vidíme sa zase niekedy v budúcnosti. Ahojte.